Dobrý deň, volám sa Radoslav Masaryk a som projektový manažér stavebnej firmy značky Kukla. Týmto videom vám chcem priblížiť jeden z projektov a oboznámiť vás s prácami, ktoré poskytuje naša spoločnosť. Špecializujeme sa na opravy a rekonštrukcie obytných polyfunkčných objektov, výstavbou novostavieb od projektu, jeho realizáciou až po kolaudáciu a jeho uvedenia do užívania. Dnes vám predstavujem projekt obnova bytového domu, ktorá spočívala v zateplení fasády, obnove lodží, strešného plášťa, obnove rozvodov zdravotechniky, elektroinštalácie, nového uzemnenia objektu, opravy hydroizolácie spodnej stavby a úpravy okolia. Jedná sa o 5-podlažný objekt s jedným podzemným podlažím. Steny sú murované z pálených a porobetónových tehál, preto sme na zateplenie obvodového plášťa použili tepelný izolant z minerálnej vaty kvôli tomu, že má lepšiu paropriepustnosť ako polystyrén a tým v budúcnosti chceme dosiahnuť lepšiu tepelnú pohodu v interiéri bytov a samozrejme aj zníženie ich prevádzkových nákladov. V interiéri sme obnovili pôvodné omietky, maľbu, vymenili rozvody vody, kanalizácie, plynu, elektroinštalácie a osvetlenia. V suteréne sme zateplili stropy a podlahu sme opravili nivelizačnou stierkou. Strechu sme zateplili pochôdzným polystyrénom tak, aby vyhovovala tepelno-technickým požiadavkám našich a európskych noriem. Strešný plášť sme zhotovili z PVC fólie, pretože sa nám lepšie vytvárajú, aj lepšie izolujeme detaily okolo komínov a prestupov cez strechu, ako keby sme ju realizovali z asfaltových pásov. Ako vidíte, práce na obnove bytového domu už finišujú, dokončujeme keramický obklad cokla, navezieme okolo zeminu a vysadíme zeleň na želanie vlastníkov. Naším cieľom je spokojnosť zákazníkov a tiež dobrý pocit z kvalitne vykonanej práce. Preto, ak hľadáte profesionálnu, skúsenú stavebnú firmu, neváhajte nás kontaktovať a my za vás všetko vyriešime.